Diplomacia je na to, aby zástupca jednej krajiny robil všetko preto, aby chránil záujmy svojej vlasti. Taktne, inteligentne a pokojne. Ale vysvetlite mi, prečo taká česká hlava štátu Petr Pavel nemá záujem byť za dobre s prezidentom Spojených štátov Trumpom. Tak jsem ani neměl chuť si s ním podávat ruku a doufám, že už tu příležitost ani mít nebudu. Ale Donald Trump na mě působil opravdu nejenom na dálku, ale i potom v tom osobním kontaktu jako opravdu odpovědná lidská bytost. Uznajte, takéto agresívne, vulgárne a povýšenecké vyjadrovanie je možné počuť len z úst liberálnych a progresívnych politikov. Konzervatívny človek už len kvôli dobrej výchove nie je schopný sa takto opustiť a ohroziť záujmy vlastnej krajiny. Po príklady však nemusíme chodiť ďaleko. Na Slovensku máme tiež jedno duo schopné dosahovať podobných intelektuálnych výšin. Na mysli mám bojovníka s modrou knižkou Naďa a vulgárneho milovníka Ginu Káčera. Byť diplomatom často príde zaťažko aj čerstvej posile PS Korčokovi. No ale viete, čo majú všetci spoločné? Buď pochádzajú z tej istej liberálno-progresívnej liahne, alebo službu v NATO. V záujme Európy je vyvinúť maximálne úsilie na dosiahnutie mieru a zároveň odstránenie od moci politikov, ktorých poslaním je udržiavanie vojny. Ale toto, priatelia, už máte v rukách len vy.